Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom novom dieli, ktorý nebude o whisky, takže pokiaľ ste tu dneska, že chcete vidieť niečo zo sveta whisky, tak to vypnite a nepozerajte ďalej. Ste tu so mnou, to znamená, že chcete vedieť niečo aj o iných alkoholov. Nie o alkoholoch, dneska konkrétne 90-ky a sada miniatúriek z 90-tych rokov. Je to všetko lené, všetko iné len whisky. Whisky tu máme dneska len na kalibráciu, tiež 90-tiek a je to nejaká grandská. Keď toto asi nie je 90-ky, je to niekde 2000, sme vravili. To je jedno. Grandská dneska bude slúžiť ako kalibrácia, ktorou ja nebudem otávať a vy, čo ste prvýkrát na mojich videách, opozeráte prvýkrát moje videá, tak viete, že vždy pred degustovaním alkoholu, ktorý má plus minus viacej ako 40%, sa treba zkalibrovať. To znamená, že treba pripraviť chuťové bunky na to, že príde nejaký alkohol. Áno, určite sa teraz smejete, čo ten vraví, že skalibrovať. My nechlastáme, my kalibrujeme. Dobre, sme skalibrovaní. Poďme sa pozrieť na tieto starotinky, ktoré tu máme dnes nachystané. Takže, prvý hráč dnešného večera je Duardin Imperial PSOP. Takže 38% obsahu alkoholu a nemá tam žiaden kolok, takže vám neviem ani povedať presne, z akého je to roku. Môj osobný odhad je, že tí 90-ky bude správny odhad. A teda my nebudeme otáľať, nalejeme si to tu. Dúfam, že nebudem bojovať s tými zatvárakmi alebo s tými uzávermi, viete, že s tým bojujem. Ale teda toto bude prvý favorit, ja si tu ponalievam. Nech potom postupne môžeme prechádzať. Čo je toto? Toto je alkohol vlastne z vína vypalený, takže bude to nejaký koniak. Nemajú tam priamo napísané, že je to koniak. Nebudem vysvetľovať, čo koniak znamená, vy to viete určite niektorí možno lepšie ako ja. Ale teda čo tu máme druhé, je to teda koniak, už v tomto prípade aj označením koniak. Je to Hennessy Berry Special, 40% obsahu alkoholu. Divné také flaštičkovanie, 0,029 litra. Dobre, nebudeme otáľať, VS-ko, Berry Special. Máme to tu naliaté, nejak nám to bublinkuje, dúfam, že to nie je jarová voda, ktorú niekto predtým vypil a vrátil do miniatúrky. Ale teda, dvojka je Hennessy. Zatiaľ prvé pravdepodobne nepoznáte, dvojku poznáte. OK, trojku budete určite poznať, je to teda tiež koniak a je to René Martin. Nepozerám, či tu má nejaké označenie. Je to VSOP, teda čo to pomerne ľahko otvoriť. Wow. A tu stalo niečo divné. Dúfam, že sa z toho neotravím. Keby je toto moje posledné video, tak prosím vás, aspoň tam dajte subscribe a like na to. Nech viem, že to stálo za to. Netuším, niečo sa tam vylialo. Neviem, či sa to niekto snažil hermeticky uzavrieť alebo niečo. Na to sa potom používajú iné veci, ako je parafínový papier alebo podobné, alebo nálepka. Dobre, takže kvázi dva koniaky a jeden teda jeden alkohol vybalený z vína. A teda tretie je Grappino Flippy, to by malo byť teda niečo talianského, už podľa toho názvu, ktorý počujeme. Priznám sa, že nie som úplne expert. Veľmi zaujímavé otváranie, nevidel som nikdy také ešte. Super parádne. Takže Grappino Flippy. Super, dobre. Pláva mi tam kúsok z toho obalu, budem sa snažiť to nevypiť. Dúfam, že na to zabudnem, nechcem tam teraz prst pchať pred vami do kamery na tom. Ale určite si z toho odchlipnem a zabehne mi to tu a uvidíte v živom prenose. Dobre, toto vyzerá byť inak už otvorené. Tak dúfam fakt, že niekto z toho neodpil a nedolial to niečím. Ale nie, vonia to ako alkohol. Dobre, tu sa budem potácať s tým názvom. Asi to ani nevyslovím dobre, ale je to nejaký šimfír. Neviem, naozaj to poriadne vysloviť. Skúsim dať nejakú fotku niekde tu, že by ste videli, čo to je. Má to teda 38% alkoholu. Keď som to nejak googlil alebo zisťoval, čo to je, tak je to niečo na štýl likeru, takého jägermeisterovského alebo becherovského. Takže
alkohol plus veľa rôznych byliniek a podobné. Dobre, niečo, čo je chronicky známe a tí, čo ma poznajú, tak chronicky vedia, že teda vedia, že ja chronicky nemám rád gin, ale ja sa dnes kvôli obetujem a Beefeater Dry Gin London Distillery, ktorý má nejak 47%, takže dokonca ešte tiež silnejší, skončí ako posledná vzorka, ktorú budeme dneska skúšať. A už teraz sa toho bojím, ale ja som práve kvôli vám, čo by som neurobil, jasné, treba naháňať lajky a neviem čo všetko. Takže minimálne každý, kto tu ste, tak dajte, čo ste zostali, tak ak nemáte subscribe, tak to musíte dať. Dobre, poďme na to, inak pekne zaujímavé farebné rozdelenie. Tak ako som už spomenul, čo prvýkrát na mojom kanáli, tak degustujeme vlastne, alebo degustujem vždy tak, že najprv sa whisky, keď degustujem whisky, tak sa najprv ovonia, potom sa ochutná a potom si povieme niečo o tom aftertaste. Dobre, za mňa tu na prvé čo určite chválim voňu, ktorá je príjemná, sladká. Naozaj veľmi príjemná, keby je to, dokonca vôňa je podobná ako býva pri vôňach whisky. Môžem povedať, že kľudne som už voňal veľmi podobné whisky. A dobre, tu sa dostávame k nejakému karamelu. Nejaké oriešky. Tak za mňa fakt celkom veľmi zaujímavá vôňa toho. Určite neodradí. A ja teda nebudem otávať, poďme na to. Výrazná metová chuť, až pepermintová, pelendreková, ľahko slaná, ľahko horkastá, veľmi výrazne pelendreková, je to ako taký zriedený absint na chuť. Finish úplne krátky, mizne, má to trošku menej obsahu alkoholu. Čo pozeráte moje videá, tak viete, že mám rád, keď ten alkohol má trochu viacej. Tu tá 38 to úplne nepasuje, ale nie je to zlé pitie, ale určite to o mnoho lepšie vonia, ako to chutí. Takže ja toto zapijem. Je to tam, inak je to tiež nejaké nemecké plnenie, pokiaľ sa nemýlim, dokonca aj nemecká značka, ktorá teda by ale mala brať základnú surovinu z Francúzska. Ale dobre, to tu nebudeme rozoberať, nie som špecialista úplne na toto, ale Hennessy, a druhý teda René Martin, Hennessy určite známy, koniak, very special, je to teda 40, ako sme si vraveli, s tým 0,029 fľaštičkovaním, čo je celkom zaujímavé, keď to nie je pravda podľa mňa. Hm. 30 ml, možno toľko v tom pohári, to ešte tu, nie, dobre, divné, OK. Wow, dobre. Dneska mu tie vône zatiaľ celkom idú. Veľmi príjemná vôňa. Tak také sušené marhule, keď máte. Sušené broskyne. Potom to prechádza do takého tmavého ovocia, černice. Rýbezla tmavá. Hrozienková vôňa. Dobre, opäť tu tiež vôňa naozaj, na moje prekvapenie, fakt príjemná. Tu na tá chuť by nemala sklamať, je to verejná značka, ale teda uvidíme. Poďme na ten alkohol z 90. Dobre. Chuť korenistá, ale príjemne korenistá. Vôbec to nie je zlé. Aj tu je trochu pepermintu, aj tu je trochu mintu, mety, pelendrekov, škorice, vanilky, čierneho korenia. Za mňa už toto je viacej piteľné. Nie je to také zlé. Vôňa má 7 z 10.
chuť je možno na dobre 4-5 z 10, ale vôňa je naozaj fajn. Tu bola tá vôňa tiež 7 z 10, podľa mňa v pohode, a tá chuť bola niekde 3 z 10. Tu je to celkom fajn, dá sa to aj piť. Prečo nie, ako však Hennessy je známy. Opäť má to byť 40-ka, príde mi, že už to má menej, možno že aj tým vekom. Tou oxidáciou, to percento išlo dole. Keď pravím, čo ma pozeráte dlho, viete, že tie 40-ky nie sú úplne môj šálok kávy. OK, René Martin, Fine Champagne Cognac. PSOP. Dobre. Čekajte. Dobre, vôňa podobná. Nie je taká výrazná, až ako je pri tom Hennessy. Tu sa dostávame čisto len na tmavé ovocie. Výrazné hrozienka a sušené. Také slivky sušené. Vôňa je menej výraznejšia. Ale zase mi to až tak nevadí. Stále je príjemná celkom tá vôňa. Dobre, poďme na tú chuť. Dobre, chuť. Príjemnejšia, ľahšia. Opäť zostáva tie pelendreková chuť, ale je najpríjemnejšia z všetkých troch, ktoré tu boli. Je viacej krémovejšia, smotanová, viacej sladké to, ten René Martin, je viacej sladký. Finish je dlhší, ako bol pri tých dvoch, a chuťovo mi z týchto troch sedí určite viacej. Vôňa bola taká neutrálnejšia, príjemná, ale neutrálnejšia, ale aj na chuti je to viacej vybalancované. Viac sa tu približuje tá vôňa k tej chuti. A tu mi to celkom sedí, a byť v 90-kách a nemať prístup k whisky, čo vy viete, že milujem whisky, tak René Martin by som možno pil. Prečo nie? Dobre, to bola tá lepšia polovička za nami a ideme na tú za mňa viacej horšiu polovičku, alebo niečo, o čoho sa viacej bojím. Keď ja hovorím stále, že som veľký chlap, že sa nebojím, ale mám pred ňou rešpekt, povedzme to tak. Dobre, takže talianske grappino. A sám som zvedavý, skúšal som googliť, nič som o tom nenašiel. Priznám sa, nechcel sa mi straviť hodiny na niečím, čo pravdepodobne si upijem naraz. Dobre, teraz som za to zabudol, ako som hovoril, pláva mi to tu v tom pohári. Ten kúsok toho obalu, tak ešte som sa o toho pozrel, som to začal dusiť. Ale poďme na tú vôňu. Oh. Dobre. Čo k tomu povedať? Dobre. Laková vôňa, výrazne laková, alkoholová, alkoholovo riedidlová. Veľmi mi príde taká syntetická tá vôňa, nie taká prirodzená. Ako také práškové jahody. Také pudingové jahody, hej. S nejakým syntetickým rozpúšťačom. A to určite viacej bližšie k domácemu, ako ku nejakému destilátu. Nejakému alkoholu, ktoré dozrievalo v nejakých súdoch, tak som to myslel. A fakt sa bojím aj toho kuska, čo tam pláva, a asi fakt nechcem to uchlipnúť do úst. Ale teda, poďme na to, to spravím kvôli vám. Poďme na to. No to je zle, tam fakt nikto nalial nejaký odlakovač alebo niečo pre Boha živého. Dobre, dúfam, že som neurazil nikoho, a pevne verím, že je to len tým, že tá miniatúrka je stará, spláchne veľa, a tá chuť je taká páchnivá, umelá, fuj, bo, toto som nemal robiť. Potrebujem nahrať trochu subskribentov a lajkov, tak som si povedal, že skúsim toto. Asi to nebol dobrý nápad. Dobre, to je zle, toto. Veľmi zle. Dobre, že sa stále spamätávam z tej chuti. Dobre, takže
nemecká verzia likeru. Vonia likerovo, veľmi príjemne. XY byliniek, z ktorých nepoznám väčšinu, takže vám nebudem vymenovať, ktoré sú to. Ale na nose je to zaujímavé, vonia to ako cukríky. Bylinkové nejaké. A tu verím tomu, že aj tá chuť sa popraví. Fuh. Nemám kvapky od kašlu. Príjemne, sladučké a fakt je to dobré. Ja nezvyknem chladiť alkohol, alebo respektíve vždy vysvetlom, že keď podchladíte alkohol, tak ten alkohol potom stráca tie svoje parametre. Ale tu je to tak sladučké, že by som to dal vychladiť. A toto je fajn, to si ešte dám. To je likérik, sladučký, veľmi sladučký, medový, príjemný a veľmi veľa XY byliniek. Toto je za mňa super. Bavím sa aj kašľu. Fajn. Finíš, lahučký, príjemný. 2,38%. Super. Tak tie likeriky sú dobré, aké tiež majú viacej toho alkoholu. Dobre. Gin. Inak je v inom pohári, ako sú tie ostatné. Toto je pohár, ktorý sme dostávali na Bratislavskom whisky feste. Ak sa neviním, tak sa volá Kapita, či z Levrávy, opravte ma. Vonia ako gin. Vonia ginovo. A je to gin, nebudem rozberať ako vonia gin, vy to viete. Za mňa gin má byť s tonikom, nie samotný. Ale idem na to, čo je veľmi prekvapujúce, je to, že to je 47. Čo je zaujímavé, inak ak je tu nejaký džinový fanúšik a chce to kúsiť, tak mu ten zvyšok tej flaštičky, ak pošlem zadarmo, napíšte mi. Ja ako takto vysvetlím možno tú moju nenávisť k džinu. Ja v podstate nenávidím borovičku, ale keďže ten džin pripomína trochu tú borovičku, tak sa to zviezlo s tým, jedna z mojich prvých opíc, veľmi ťažkých a veľmi zlých, bola práve z borovičky. Kedy som mladý chalán chcel frajeriť, tak som to ľúpal. A potom som aj doľúpal jedného piatku. Ja si zapiem, ostávam sladko v ústach, potom likérik, tak bol super. Inak to flipíno, to ako, fuh. Väčšinou ma nepočujete sa stiažovať, ale to bolo veľmi zle. Dobre, gin kvôli vám. Ak to vyjde von, je to na vás. Fajn, to nechutí jak borovička. Príjemné, sladké. Tých 47 je úplne optimálnych, podľa mňa preto trošku aj píše s jemným finišom. Tak, dobre, ja som to zvládol. Úplne v pohode, nič nešlo von, je to OK. Prečo nie, až na tú vôňu, je to OK. Zvládol som to. Dobre, takto chutil alkohol v 90-tych rokoch. Keby je toto jediný môj výber, keď osobne si myslím, že to niekto postiahoval po dovolenkách. Nie je tam ani slovenský kolok, ale dobre, späť do 90-tych rokov teda. Nemám moc na výber, tak asi by som si vybral tento René Martin, ktorý má možno tým profilom nejakým bližšie k whisky, ktoré mám ja rád. A keby ma boli hrdlo, určite idem do tohto. Toto som prežil, to je hlavné, ale tento sladučký likérik je úplne pecka. Nemá to síce nič spoločné z whisky, ale je to ľahké, dobré, sladké. Ja si zapijem, prekriem tú chuť. Má zdravé hrdlo. Dobre, super, prežil som dnešný diel. Ak pravím, neuvidíte už žiadne ďalšie video, tak to má niečo spoločné s týmto. Týmito starými malými davami. Viem, že tie miniatúrky nie sú totožné s veľkými fľaškami. Ani tou chuťovou, ani tou farbou, možno to mi je úplne jasné. Ale sú si aspoň podobné k veľkým fľaškám, by sa bol dostať problém. A keby tohto otvoril veľkú fľašku, tak to skončí na tom, nehovoriac o tomto. Je to fajn, je to OK. Som rád, že žijem vo svete whisky, kedy tých whisky
je na výber veľa, viete sa k ním ľahko dostať a je to niečo, čo ma určite viacej naplňa ako toto, ale dobre, moje zhodnotenie ste mali, ďakujem, so mnou vydržali až do konca, vidíme sa pri ďalších videách, nezabudnite na ten like, na ten subscribe, na šerovanie mojich videí, nech vie o nás viacej ľudí. Ďakujem, pekný deň a dovidenia. No. Dobre. Naše granská je zlepitie. Tu je najväčší frajer medzi týmito všetkými. Majte sa, dovidenia. Aha, tá granská je hnusná. Ja som blázon. Majte sa. Dobrý.